Ahoj, tu je Mad Mike a vítam vás pri ďalšej epizóde Hudby na čerstvo. Tento týždeň sa pozrieme na to, čo nové prinášajú 4 veľmi odlišné, ale rovnako dôležité mená. Alter Bridge so svojou typickou kombináciou melodiky a tvrdosti, Grandson ako hlas mladej generácie, ktorá sa nebojí otvárať spoločenské témy, Faithless, ktorí nám pripomínajú, prečo elektronická hudba nikdy nestarne, a nakoniec Orbit Culture, moderný metal v plnej sile. Samozrejme, toto nie je všetko. Čaká vás ešte pár ďalších tipov, ktoré vám možno otvoria uši k novým albumom. A nezabudnite, na záver nás čaká špeciálna rubrika Retro a v nej legendárny album Black Sabbath Paranoid, ktorý aj po 55 rokoch inšpiruje celé generácie. Ak chcete podporiť mňa a mať vždy po ruke čerstvú dávku hudby, kliknite na odber kanála Mad Mike. To je najväčší prejav podpory, aký mi môžete dať. A teraz poďme rovno na vec. Hudba na čerstvo štartuje ďalší diel. Pri počúvaní Who is the Sky cítite, že David Byrne sa rozhodol postaviť svoje jednoduché a často vtipné nápady do veľkých aranžmánov a tým ich premeniť z malých skíc na plnohodnotné piesne. Na albume David Byrne spojil svoje piesne s aranžmánmi Ghost Train Orchestra, čo mu umožnilo obliecť jednoduché popové motívy do bohatých a často orchestrálnych textúr a tým posunúť piesne do neočakávaných farieb. Produkčne sa na projekte podielal Kid Harpoon, ktorého prístup k popovej štruktúre zaručil, že album znie aktuálne a prístupne aj pre poslucháča, ktorý Davidové experimenty nepozná do detailov. Na albume hostujú mená ako Sam Vincent, Harley Williams a Tom Skinner, pričom tieto príspevky nie sú len featuring menami, ale hudobnými partnermi, ktorí svojim hlasom a hráckým rukopisom rozširujú náladu jednotlivých skladieb. K vydaniu albumu patrí veľké turné, kde David Byrne kráča na pódium s 13-členným súborom hudobníkov, vokalistov a tanečníkov, ktorí spolu vytvárajú prepracovanú audiovizuálnu show. Who is the Sky nie je len ďalšou nahrávkou v diskografii Davida Byrna, ale pozvaním do jeho aktuálneho sveta, kde sa radosť, divnosť a cit pre detail stretávajú v jednej farebnej knihe piesní. Champion Sound prichádza v čase, keď Faithless už nie sú len kapelou, ale akousi inštitúciou tanečnej kultúry. Zvukovo album balancuje medzi tanečnou explóziou a intimnými chvíľami, takže si ho môžeš pustiť v klube, ale rovnako dobre funguje aj pri pozornom domácom počúvaní, kde odhaľuješ vrstvy a detaily pri opakovanom prehrávaní. Producenti z týmu Faithless sa postarali o to, aby album nielen osciloval medzi klubovou energiou a melanchóliou, ale aby mal aj pevné momenty, ktoré ťa vtiahnú a nechcú pustiť pozornosť len tak ľahko. Pretože aranžmány sú vo viacerých miestach prepracované do filmovej hĺbky. V centre projektu je aj emocionálna stopa po ich bývalom frontmanovi Maxi Jazzovi, ktorej prítomnosť nie je len nostalgickým gestom, ale skôr akousi uzavierkou jednej kapitoly, čo album v mnohých pasážiach tlmočí veľmi citlivo a dôstojne. Faithless pri koncepčnom rozložení albumu mysleli na to, aby ho bolo možné prehrávať po častiach. Ten formát im dovolil vytvoriť menšie príbehy, ktoré pri spojení vytvoria väčší narratív. Práca s vokálom, a to nie len s materiálom Maxiho, ale aj s hostiami, bola jedným z kľúčových momentov, pretože vokálny mix musel zodpovedať rôznym kontextom, od intimných až po veľké festivalové búrky. Champion Sound nie je len zbierkou singlov, ale aj projektom, ktorý spája minulosť a prítomnosť Faithless, ktorý pripomína odkaz Maxi Jazza a zároveň otvára priestor pre nové hlasy a nové podoby tanečnej kultúry. Sweet vydávajú svoj 10. štúdiový album Antidepressants, čo je pokračovanie ich umeleckej línie a zároveň druhá časť plánovanej čierno-bielej trilógie začatej albumom Autofiction z roku 2022. Album obsahuje piesne, ktoré kapela testovala už na festivalových vystúpeniach pred oficiálnym vydaním, čo im umožnilo doladiť dynamiku skladieb podľa toho, ako reagovalo publikum.
Zvukovo kapela siahla po chladnejších gitarových farbách a rytmike, ktorá miestami pripomína neskorý post-punk vrátane štruktúr, ktoré nechávajú priestor dynamickému vokálu a syntetickým plochám. Tematicky sa Brett Anderson vo svojich textoch dotýka mortality, moderného odcudzenia a otázok duševného zdravia. Pričom niektoré piesne sú inšpirované osobnými zážitkami a rodinnými vzťahmi, čo albumu dáva autentický a ľudský rozmer. Oceňujem, že Antidepressant je silné emocionálne a na mnohých miestach prekvapivo odvážne. Že ide o album, ktoré sa oplatí počúvať v celku, pretože témy a motívy sa prelínajú naprieč skladbami. Pre poslucháča to všetko znamená, že Antidepressant nie je len ďalším dobre spraveným rockovým albumom, ale pokus o významné dielo, ktoré spája osobné spovede s vysokou estetickou náročnosťou a ktoré sa dá dobre rozobrať na časti pri druhom, treťom a ďalšom počutí. Shame vydali svoj 4. štúdiový album Cutthroat a okamžite dali jasne najavo, že ide o nahrávku, ktorá má ambíciu byť rýchla, úderná a plná priamej koncertnej energie. Zvuk albumu sa sústreďuje na gitarovo-frontálny prístup, rýchle riffy a pevný rytmus, pričom producent nechal v mixe priestor pre spontánne party a autentické prvé nápady, ktoré kapela priniesla do štúdia. Zaujímavosť nahrávania je, že kapela prišla so silným demo nápadom a v štúdiu nechala producenta dopracovať textúry a rytmiku, aby zachytila autentický impuls hrania. V štúdiu bola priorita zachovať okamihy náhlych nápadov. Často v mixe nechali aj improvizované party, ktoré dodali skladbám autentičnosť a iskru. Koncepčne ide o nahrávku, ktorá sa nebojí byť priamočiara a pritom vie byť nápaditá v aranžmánoch a vo vizuálnom prejave, čo je vidieť aj na singloch a klipoch, ktoré smelo kombinujú humor a šok. V konečnom dôsledku Cutthroat je album a výzva pre všetkých, čo chcú rýchlu a náročnú jazdu, ktorá nezostane len v slúchadkách, ale roztancuje publikum naživo. Hneď pri prvých singloch z albumu Inertia bolo jasné, že Grandson chce, aby tento materiál znel ťažko, hlasno a bez zbytočnej nostalgičnosti. Pričom na pozadí tiahnu politické a spoločenské témy. Sound albumu je krátky a koncentrovaný. 10 piesní, približne pol hodiny, znamená, že každá skladba ide rovno na telo bez zbytočných prejazdov. Album produkoval a mixoval Mike Crossy, britský producent známy z prác z Arctic Monkeys, čo dalo nahrávke veľký a disciplinovaný zvuk bez toho, aby stratila surovosť pôvodných nápadov. Veľká časť piesní vznikala v domácom štúdiu a s malým tímom, čo autorom umožnilo experimentovať s formou a zároveň zachovať impuls prvých takeov, ktoré sa často stali finálnymi momentami na albume. Zvukovo album balancuje medzi moderným hardrockom a postpunkovými nárazmi, pričom producentské zásahy Mikea Crossyho zvýraznili refrény a rytmiku, tak aby piesne fungovali okamžite aj naživo. Pre poslucháča to znamená krátky, úderný album, ktorý sa nebojí pomenovať problémy a zároveň ponúka hudbu, ktorá ťa v klube alebo v sále nenechá stať pokojne. Silent Divide je nový lead single Alter Bridge, ktorý kapela vypustila ako prvú ukážku z pripravovaného 8. albumu, pričom celé vydanie albumu je naplánované na 9. januára 2026. Hudobne ide o skladbu postavenú na ťažkých Tremontiho riffoch, pevnej rytmike a melodickom speve Milesa Kennedyho, teda presne na tých prvkoch, ktoré Alter Bridge dlhodobo definujú. No tento raz s moderným mixom a väčším dôrazom na hymnickosť refrénu. Časť nahrávania prebiehala v ikonickom štúdiu 5150, čo je informácia, ktorá poteší fanúšikov histórie roku, pretože tam vznikalo množstvo legendárnych nahrávok a Alter Bridge tento priestor využili pre špeciálnu akustiku. Pri nahrávaní bola zrejmá snaha zachytiť sílu kapely ako celku. Mnoho častí vznikalo pri spoločných takeoch, kde sa overovala aj chémia medzi hráčmi. Táto skladba nie je len pesničkou,
ale malým manifestom, návratom skupiny, ktorá chce prekročiť svoje limity bez toho, aby zradila svoju identitu. Nerve je nový single švédskych Orbit Culture, vypustený ako štvrtá ukážka z ich očakávaného albumu Dead About Life, ktorý vychádza 3. októbra 2025. Hudobne skladba kombinuje ťažké a nízkoladené riffy s prekvapivo čistým a zapamätateľným refrénom. Takže na jednej strane osloví dlhoročných metalových fanúšikov a na druhej strane naťahuje ruku k poslucháčom, ktorí hľadajú melódiu v ťažkom balení. Nerve nie je len jednoduchý single, je súčasť väčšej stratégie. Je to ukážka, že Orbit Culture posunuli svoju paletu nástrojov smerom k ťažšiemu a tmavšiemu výrazu. Podľa dostupných informácií nahrávacie seance kladli dôraz na zachovanie dynamiky a na minimalizovanie nadbytočných overdubov, čo napomohlo tomu, aby skladba mala živý impuls už na nahrávke. Kapela zároveň potvrdila zastávku na európskom turné, kde 27. októbra 2025 vystúpi v pražskom klube Roxy, kde môžu fanúšikovia očakávať nabitú živú interpretáciu Nerve, zasadenú do setlistu, predkaného staršími hitmi, ale aj novými skladbami z albumu. End of You, single, ktorý spojil Poppy, Emily a Courtney LaPlante, vyšiel na Sumerian Records a okamžite sa stal jedným z najsledovanejších momentov sezóny. Vokálne trio funguje ako dynamický trojuholník. Emily prináša svoj dynamický, takmer operný výkon, Poppy pridáva špecifickú charizmu a frázovanie. A Courtney LaPlante doplňa skladbu o hrubšie agresívne vrstvy, ktoré uzatvárajú emocionálnu katarziu. Podľa rozhovorov jednotlivých interpretiek sa skladba zrodila cez výmenu nápadov, domáce demosnímky a štúdiové doladenia. Pričom posledná vokálna vrstva prišla práve od Courtney, čo pieseň dodáva finálnu agresiu. Výsledok je skladba, ktorá funguje rovnako dobre na sluchátkach ako aj v koncertnej sále. End of You je viac než len internetový moment. Je to premyslený hudobný kus, ktorý ukazuje, že keď sa stretnú rozdielne generácie a štýly, výsledok môže byť skladba, ktorá robí scénu rozmanitejšou a emocionálne silnejšou. Single Fun People od Ash v spolupráci s Grahamom Coxonom je skvelým príkladom toho, ako môže nečakané spojenie hudobníkov priniesť skladbu, ktorá pôsobí sviežo, no je zároveň plná odkazov na minulosť. Pôvodne totiž Ash vôbec neplánovali s Coxonom nahrávať. Išlo o priateľské jamovanie v štúdiu, ktoré sa nakoniec pretavilo v plnohodnotný single. Hudobne tu cíti typický rukopis Ash, melodické gitarové linky a hymnické refrény. No Coxon pridal skladbe osobitý charakter svojimi experimentálnymi gitarovými vrstvami a jemne ironickým textovým vkladom. Zaujímavé je, že počas nahrávania použil svoj vintage Telecaster a efekty, ktoré fanúšikovia môžu poznať ešte z jeho pôsobenia z Blur. V piesni sa dokonca objavuje aj krátka pasáž so saxofónom, ktorá vznikla úplne spontánne počas jamu. Fun People tak nie je len ďalším singlom v diskografii Ash. Je malou oslavou britskej alternatívnej hudby, ktorá stále dokáže prekvapiť. A teraz si dáme to najlepšie z najstaršieho. Rubrika Retro. Album Paranoid vyšiel 18. septembra 1970, takže dnes oslavuje 55. výročie od vydania. A práve toto číslo počiarkuje, ako veľmi sa jeho vplyv natiahol cez dekády. Paranoid je už v prvom akorde albumom, ktorý dokázal premeniť ťažobu bluesovej gitary a industriálneho Londýna na nový žánrový základ, ktorý neskôr nazveme heavy metalom. Nahrávanie prebiehalo rýchlo, štvorica muzikantov vkročila do štúdia a za 3 dní spravila z hrubých nápadov pevné hymnické linie, čo albumu pridalo na jeho surovosti. Zvuk albumu znie dnes stále čerstvo, pretože nahrávky zachytávajú okamih, keď sa na scéne stretli vplyv blues, psychodelie a industriálneho šumu
a transformovali sa v čosi úplne nové. Ťažké, pomalé a zároveň intenzívne. Archívne poznámky ukazujú, že mnoho nápadov vznikalo pri hraní naživo a že v štúdiu len zachytilo energiu, ktorá sa rodila medzi členmi kapely, čo je dôvod, prečo album znie tak autenticky a bez príkras. Album je zároveň výkladnou skriňou gitarových postupov Tommyho Iommiho. Jeho monster riffy, hammerony a temné akordy tvoria kostru, okolo ktorej sa budovali vokálne línie a rytmický drive. Pri remastroch a reedíciách prebiehali rôzne interpretácie pôvodného mixu, no vždy vychádza najavo, že jadro a atmosféra zostávajú nezameniteľné a silné, bez ohľadu na to, aký mastering dostane do vienka album. Paranoid nie je len album v katalógu. Je to artefakt doby, ktorá sa zmenila pod vplyvom zvuku. A v roku 2025 s 55. výročím a s pamäťou na posledný verejný rozlúčkový koncert aj na odchod Ozzyho Osbourna má počúvanie tohto diela pridanú emóciu a historickú hĺbku. Takže priatelia, toto je na dne všetko z hudby na čerstvo. Všetky novinky, ktoré sme dnes spomínali, nájdete pekne pohromade dolu v popise videa. Čaká vás tá Spotify playlist aj linky na videoklipy. A hlavne, playlist si môžete uložiť a sledovať, pretože sa bude každý týždeň doplňať o nové tracky. Takže vždy budete chcieť a počuť novú dávku čerstvej muziky. Stačí kliknúť. Hudba má úžasnú silu spájať ľudí. Ako povedal Hans Christian Andersen, tam, kde slova zlyhávajú, hudba prehovorí. Myslím, že to je dôvod, prečo sa stretávame u tohto videa. Ak chcete plynule pokračovať v ďalšom hudobnom dobrodružstve, kliknite tu a tam vás čakajú ďalšie tipy na čerstvú hudbu. Ďakujem, že ste tu so mňou boli, majte sa krásne a vidíme sa o týždeň pri ďalšom dieli Hudby na čerstvo. Ja som Mad Mike a toto bola Hudba na čerstvo. Ahoj!